Videl si už opravu zvaru, ktorý neprišiel rentgenom? Dnes tu máme dutinu, ktorá vznikla pravdepodobne kvôli nízkemu zváraciemu prúdu a príliš rýchlemu posunu horáka. Poď sa pozrieť, ako takýto zvar opraviť. Ak si myslíš, že chyba vznikla kvôli inému dôvodu, kľudne mi to zanechaj v komentári. Tak ako vždy, najprv si pri chybe prerežeme označenú hranicu. Tu môžete vidieť, že sa hneď ukázala menšia dutina, ktorú som potreboval poriadne vyčistiť. Ako som ju tak čistil s rezným kotúčom, tak sa postupne zväčšovala. Tu na hornej strane môžete vidieť, že prídavný materiál ako keby vôbec nebol. Preto som usúdil, že príčinou bol nízky prúd a príliš rýchly posun horáka. Dutinu som dôkladne vyčistil, aby bolo všetko pripravené. Tu už môžeš vidieť dutinu pekne vybrúsenú, čiže vyzerá to, že by malo byť všetko v poriadku. Nie je tam žiadny por, žiadna dutina. Nakoniec som ešte rozšíril medzeru, aby sa do nej dal pekne vložiť prídavný materiál. Takto nejako to vyzerá pred finálnym zváraním. Hrany som ešte začistil, aby boli pekne hladké a nevznikli tam žiadne pory pri opätovnom zváraní. Používam na to takúto pilku na železo, s tým sa mi tak najlepšie brúsia hrany. Aby mi tam nezostali železné ostatky po brúsení, aby to bolo všetko pekne čisté. Tu už môžeš vidieť finálnu opravu, čiže zvar je opravený, zavarený a môže ísť na opravný rentgen. Ak máš nejaké otázky alebo postrehy, kľudne mi to napíš do komentáru. Čau.